Čaute, ja vás vítam u 5. vlogu Satier. Každopádne dneska my ideme na Popradské pleso cez Štrbské pleso, čiže poďte. Sice som už bol na Popradskom pleso na kolobežke, ale dneska my ideme pešo. Popradské pleso. Snáď za chvíľu presne pošak, lebo je to trápne. Ideme už pomaly dole na vlak. Áno, presne, je to sa mi čo na kolobežke, ale dnes tam musím ísť pešo. Tu je fronta auta, mne za až 3 minúty ide vlak, že som to len tak stihol byť na tú stanicu, čo je tu. Dnes taká menšia večerná prechádzka a už dneska celkom vymšie. Už je celkovo zima, ako nemyslím, že je zima kročné obdobie, ale že podvečer Tatra, ty kokos, je brutálna zima, čiže aj po daždi. Lial, jak si dneskam, avšak ideme do Sarého Smokovca na nejakú kofolu alebo na niečo, čo vám poviem. Tam je Slavkovský štít. Taká drevená stezka, opäť. Tu sa jazdil na bicykloch, očividne. Tú vodu som musel trochu natočiť. Celkom zaujímavé, že takto na večer je si dole sadne ako kofula alebo na niečo, že neviem čo si vyberiem. Poprvé americký dovolenec.
Na prvom roku 2012 bola legenda, ktorú poznal celý svet, jej meno zmienil prezentácie Madonna a tá vyrobila. OK, ja vám ďakujem za to pozvanie tohto videa. Ak sa video páčilo, dajte like, follow na Twitch, follow na Instagram, odber na YouTube, zvonček, aby vám došla notifikácia, že Ali Games vydal nové video. Každopádne zrovna musí ísť vlak, nevadí. A musím osvetľovať táto lampa. Čiže vám ďakujem, že ste to pozrel toto video až do konca a tešte sa na ďalšie. Ďakujem vám všetkým a čaute.